dole máš vlastne. Ne, všade. Ale vzadu. Na majetke dvema, čo si to ostriháš? Mirko som pekne ostrihal, hovorám, no, dobre som ťa sa. Dobre, a posledný krát. Zase toľko veľa som neostrihal, tak už som nestrihal, vieš, pol roka. No tak leto je, nech má to, vieš. Takže aj keď stane, nemusí vyfúkať, vieš, aby to je tak držalo. Jak to má ísť? Najprv jedno opláštenku, potom druhé. Nespájaj spolu. Nespáj. Zakvačujem. Nezakvačuj. Nie? Nie. Musíš jeden hárčik tuto a potom druhý krížem tuto, vieš? No však veď tak je. Hej? Uj. Dobre. Dobre, daj mi dole tuto. Asi. Bylo si dám dole. Ty si ma naposledy strihal. Už aký? 2 týždne. Ani nie, 10, 11 dní, no. Stredný. Teraz som si nefarbil. Ešte nie sú až také dlhé. Ale sú dlhé, ne už. Som bol škaredý. Dvakrát som sa vracala ešte domov, ale už začínala skleróza. Ja som vieš, že si zabudla, svá, 20 minút, keď sa tady už tu som pol hodinu. Najprv som neviem čo zabudla, som sa vrátila, hovorím, berem smeti a idem. Do piči obed si berem a chleba si neberem. A na čo chová? Lebo prívarok je, vieš, a kaša by sa k tomu hodilo, no ale tak nebudem si zapodievať, ja už kašou na záhrade. Budem rada, že sa najem, tak dávaj náspäť ešte po chleba. Budem sestriné kľúče od bytu. Čo robíš a čo tam či len? Kde? Tam na záhrade. Hej, tam sadiť mi treba, vieš. Sadiť, tak vety posadiť. To čo, do šoba? Asi, dobre, druhý tam, som zabudol, no. Tam ten malý je najlepší stred, vidíš? Tu? To hej, lebo to je najúžší, takže lepšie si zoberiem. Ja včera som začala, ale táto kým dálie, kým muškáty som posadila, kým som okopala záhradku, pozerám paradajky, papriky, priesady, nemôžem tak nechať, vieš. Sice len popäť, no ale tak, kým som podilovala, no ale neviem na to. No, čo to treba? Okejfovať sa? Tak, budeš svúknuť vlasy strednom. Tam je to. Môže aj tak, keď sa si chce. Ja nechcem. Dobre. Dobre, pokračuj si. Hej. Daj mi pláštenku. Kde? Aha, druhú. Tu modru môžeš vedľa teba, je? Čo by ťa neopátka, na to si to Neodpadka? To nemusíš, keď nechceš. Čo? Ako chceš. To by sa ľahšie umýva, vieš, to je nutné, že? No teda, teraz. No vidíš, pochválila som sa, že neokvapkám a teraz jak zákon schválnosti. Pásky u mňa s farbou. Ja som aj maloval teraz, ale mesiac nebudem tu, vieš. Kde do ti už ide zas? A teraz idem tak, sám na regule a potom idem na
Taliansku. Tajčanku si bere. No tento čistý chuj už Áno, máme. to čo má chlapá. Hej. Tam ostane aj žiť. Ide sa. Raz tam, raz tu, vieš. Tak tu má robotu a ona príde aj sem, hej. Aj tam, vieš, tak budú pendlovať, vieš. Asi aj Katrine. Tak hej, keď má robotu, tak budú tu, vieš. Keď príde na dlhšie, potom na mesiac skočia tam, povedzme, vieš. Dvakrát, trikrát do roka, 4-krát, vieš. Musím pozrieť za mňa, ja sa musím zabaviť už aj do Teska. Príde, v nedelu, v pondelok som doma, strieľam a v utorok idem hej. Či sa stihne. A síce. Oblek musím zavaliť, tak. Mne to krčí. Čo ja viem, to isté. Kašmír, hej, Kašmírovo, tak? pokrčí sa, hej. Tak oni mi Co, to tam hej? vyrovnajú. Kašmírovi určite. No tak na polovicu ja prehnem, vieš, jak je na vyšiaku. Nohavice, toto. No to by malo hojsť potom. Tak keď si natiahneš, tak keď zblíklo, vieš, tak lepšie zoberie, vieš. Hej. Lebo nezatlačí. Budeš to naťahovať. Suché. Zabrzdiť. Ja už cítim, že zastavuje, spomaluje. A ešte raz. Poriadne je, ne? A prišiel týždeň niekde v Paraguaji, týždeň. K tebe je dobre. Tak musím doplniť krajiny, vieš? Teraz tam 3 nové. Čo, Paraguaj? Ekvádor a Peru. Ešte Panama bude najmedzi pristáť, tam som už bol. Kosovo mi chýba, furt človek neviem ako doplniť. Tak mi svieti taký bielý plot, vieš? Biela škvrna na Európe. A novú žiletku táto by mal zvaliť. Ale musíš z každej strany, ne? Lebo sa to tam krúti. Dobrý ti to človek. Stále?
musím tlačiť, lebo no tak chápeš to? Do 2 žiletku si tam dať No, nestalo. nie, no, vidíš na pásiku, že je nová. Si toto tu, a to ti neviem ani vyholiť. Tu ten záhyb. Mám také kúsky, čo je. To s trojčechom skúsiť. Veci. To mi vojde, vieš, tá plán, že to je široká asi hlava, vieš. No, posledný krát. Tak Dobre. 3-krát som nezvykla. No, chceš to poriadne robiť, to mám radosť. A už cítim, že na kožu, lebo už ty toto dáš, už cítim, vieš. Hej? Šípe? Nie, že šípe, nie. Agresívne veľmi. Máš červenú hlavu. Som pritlačila, suchšie bolo, vieš, a to... Môže to lepšie to už nie. No. Čím ťa mám utrieť? A máš papierové. Tým? No, ktorým si. Týmto? No počkaj, ešte čo máš? Aha. Krk, aj nie. Čo? Krk, nie? No, asi dobre. Až tu zelenú masku mi daj. Toto tu. A veď toto mi ruky voďajú ešte aj večer z toho. Aj, a dobre to je, nie? Kretlo, nie? U starých količov. No, tašek. Ešte daj. Ešte? Ešte. Mám dosť ešte. No, jasné. Tašek. Tou metličkou mi môžeš teraz, jak uvoľniš, vieš, čo chvíľa to mi vlastne trošku vyprastovo. No, kde máš tak? A zem. O, tam. Tašek.